Sťahovanie kladky širokým úchopom je efektívny cvik na rozvoj širokého svalu chrbta latissimus dorsi, pričom sa zapájajú aj ďalšie svaly hornej časti chrbta a biceps. Správna technika je kľúčová na to, aby sme svaly precvičili naplno a minimalizovali zapojenie rúk či preťaženie ramien. Najprv si nastavíme výšku podložky na stroji tak, aby sme pri prvom sadnutí mali stehná pevne fixované pod opierkami a telo stabilné. Úchop volíme širší ako šírka ramien a kladku chytíme nad hmatom. Ruky by mali byť v prirodzenom postavení. Ak máme úchop príliš široký, rozsah pohybu sa môže skrátiť a cvik nemusí byť taký efektívny. Po usadení sa spevníme, mierne zakloníme trup, aby sme mohli viesť pohyb smerom k hornej časti hrudníka. S výdychom kontrolovane spustíme kladku nadol tak, aby sme ju v spodnej polohe dostali približne k hornej časti hrudníka, nie až k bruchu. Lakte smerujú mierne šikmo do strán, nie priamo dozadu, aby sme čo najlepšie aktivovali široký sval chrbta. V dolnej polohe sa sústredíme na kontrakciu chrbta a aktívne zapájanie lopatky. S nádychom kladku pomalým a kontrolovaným pohybom vrátime späť nahor, pričom ruky sa úplne nevystrú. V lakťoch nechávame mierne napätie, aby sme udržali aktiváciu chrbta počas celého pohybu. V hornej polohe ramena nevypúšťame, lopatky držíme jemne stiahnuté nadol, aby sme udržali napätie v širokom svale chrbta a nepreťažovali ramena. Najčastejšie chyby: ťahanie kladky príliš nízko, ak ju ťaháme až k bruchu, viac zapájame biceps a strácame efektivitu pre chrbát. Po druhé, príliš veľký záklon. Mierny záklon je v poriadku, ale ak sa príliš ohýbame, meníme cvik na ťahový pohyb a zapájame iné svaly. Po tretie, používanie príliš veľkej váhy a švihový pohyb. Ak sa pri ťahaní rozkýveme, znamená to, že nerobíme cvik kontrolovane a svaly nepracujú efektívne. Zlá práca s lopatkami. Ak ich v spodnej polohe neťaháme aktívne nadol a k sebe, ochudobňujeme sa o plnú kontrakciu širokého svalu chrbta. Po piate, púšťanie kladky úplne do vystretých rúk a zdvíhanie ramien. Ak v hornej polohe stratíme napätie v chrbte a ramená, vyťahujeme hore k ušiam, preťažujeme trapézy a ramená namiesto latissimov. Ak chcete vedieť o týchto cvičeniach viac, klikajte na náš web, radi vám poradíme.